Kokso, to by ma fakt zaujímalo, čo ten tvoj otec vidí na Jelinkovej. Proste nič na nej nevidí. Náhodou, však Jelinica je dobrá šupina. Pre mňa to až taká strana nie je. Nie je to tvoj tatko náhodou? O co, čo robíš? Nič, veď. Iba kontrolujem tieto oznamy. A čo? Vy už idete do školy? Kontroluješ? Hej, veď Ksenia to zle nalepila. No, pukne vietor a hneď je to dolu. A potom na tú obhliadku nikto nepríde. Neverím, že by niekto tú chajdu na Kalinke kúpil. No, poďme, zmeškáme bus. Ja vás dobehnem. Čaute. Čau. No co toto už je zúfale, to čo robíš? Ako ináč mám zabrániť tomu, aby sa na tú obhliadku dnes nedovalila celá dedina? Tak strávaš oznámiť 2 hodiny pred obhliadkou. Veď aj takto ľudia videli na internete a prídu. No ale možno ich príde málo. A ten dom nikto nebude chcieť. Potom budú musieť dražbu vyhlásiť na novo. A keď budú všetci vedieť, že sme boháči, tak ten dom kúpim. Máš 10 mega. Môžeš si kúpiť vilu pod Slavínom. Nie toto. Máme sa páči. Nemudruj, choď už. Dobre. Musím byť doma skôr, než sa mama zobudí.